Dobré ráno, církev. Vítajte v Martindome, ktorý je domovou City Church v Bratislave. A nejaký čas dozadu sme mali taký dobrý zvyk, kedy sme sa vždy ráno pýtali, či je tu niekto po prvýkrát. Máme tu dnes niekoho prvýkrát? Á, vítaj! Kedysi sme mali ďalší dobrý zvyk, že ich sme privítali a mali sme pre nich pripravený nejaký špeciálny darček. Nie som si istý, že či máme darčeky pripravené, ale keby náhodou nie, tak ťa radi pozveme na VIP kávu. A keď náhodou kávu nepieš, tak si môžeš urobiť VIP svojku s pastorom. <rý> Vítajte. Ste na dobrom mieste. Viete, prečo ste na dobrom mieste? Chcem vám povedať jednu veľmi dôležitú vec. Bez ohľadu na to, či si sem prišiel alebo prišla po krát, alebo sem chodíš už mnoho rokov a či poznáš Boha a kráčaš s ním po svojej ceste celý svoj život alebo vôbec netušíš, kto je Boha a prečo by si sa mala o ňoho zaujímať, či si v službe alebo vôbec netušíš, prečo by si mala alebo mala niečo robiť pre niekoho iného, tak ti chcem povedať jednu veľmi dôležitú vec. Bez ohľadu na to aké je tvoje nastavenie, tak božie nastavenie voči tebe je dobré. Boh má dobrý plán pre tvoj život. A na to, aby si mohla ten dobrý plán realizovať, tak potrebuješ urobiť iba jednu jedinú vec. Potrebuješ Bohu povedať, tu som. A Boh zmení tvoj údel. A mám pre teba ešte jednu dobrú správu. Bez ohľadu na to, či máš 10 alebo 100, či si v službe strávil roky alebo len malú chvíľu, tak Boh neposiela na dôchodok. Pastor sa, myslím, tešil, že na dôchodku vyskúma, ako to bolo s tými košíkmi, do ktorých pozberali omrvinky. Včera sme mali možnosť o tom počuť. A, bratu, mám pre teba zlú správu. Ja myslím, že Boh na dôchodok neposiela. Boh dáva sezóny pre ľudí, ale stále, bez ohľadu na to, či máš 10 alebo 100, má Boh pre teba plán a má plán aj pre tvoju službu. Je dobré, že si sem prišiel alebo prišla, pretože máš príležitosť byť užitočná. Keď sme hovorili o téme tohto mesiaca, tak Pašo mi dal zadanie, aby som hovoril o tom, čo to znamená byť užitočný. A na prvý pohľad to bolo veľmi jednoduché, tak som si povedal, fajn, ale potom ma premkol strach. Mal som príležitosť v týchto dňoch sa vrátiť späť do školských hlavíc aspoň na chvíľu a bolo to veľmi príjemné, takže vás chcem povzbudiť ešte s jednou vecou. Vzdelávajte sa, hlavne vy mladí, ale aj všetci ostatní, pretože vzdelanie je to, čo robí rozdiel a je skvelé naučiť sa nové veci. A uvedomil som si, že tie najjednoduchšie veci, sú v svojej prapodstate tými najzložitejšími. Na to, aby sme vyriešili elementárny problém, tak veľmi často potrebujeme obrovské množstvo vedomostí a mnohokrát sa musíme vrátiť úplne na začiatok. Tie najvýznamnejšie matematické problémy sú naozaj najjednoduchšie a za celú históriu neboli ešte stále vyriešené. Moja domáca skupinka, keď by náhodou ste mali chvíľku, tak sa môžete pozrieť na tie, ktoré ešte nie sú vyriešené, sú naozaj, naozaj zaujímavé. Každopádne, tak toto bolo aj s dnešným zadaním. Hovoriť o tom, čo to znamená byť užitočný, na prvý pohľad znie veľmi jednoducho. Ale keď sa nad tým zamyslíme, tak sa nám odokrie celá komplexita toho, čo vlastne znamená byť užitočný, kto je užitočný, ako sa to dá urobiť. A verím, že na to, aby sme túto otázku rozriešili, tak sa musíme vrátiť až na úplný začiatok. A položiť si tú správnu otázku. A tou je nie ako, ale prečo. Prečo by sme mali byť užitoční? Prečo Boh od teba chce, aby si bola užitočná? Prečo Boh vlastne stvoril teba a mňa? Prečo Boh stvoril tento svet? Aký je Boží charakter? Čo je to, čo ho k tomu primelo? A to je to, o čom sa budeme dnes spolu zamýšľať. Prečo sme tu? Prečo by sme mali byť užitoční? Akým spôsobom môže byť užitočný? A čo to pre teba a pre mňa znamená? ako som slúbil, na to, aby sme pochopili komplexitu tohoto zadania, musíme pochopiť, čo je Božím charakterom, prečo Boh stvoril svet a človeka. Odpoveď sa skrýva prekvapivo v prvom riadku Biblie, kde je napísané, že na počiatku Boh stvoril nebesiázem. Predstavte si to, je to asi zložité. Všemohúci Boh, ktorý znamená všetko, je nad časom a nad priestorom, má potrebu niečo robiť. Prečo? Prečo Boh, ktorý všetko má, všetko vie, má potrebu stvoriť niečo tak bezvýznamné a nedokonalé, ako som ja? Tá odpoveď je... Veľmi jednoduchá. Je napísané, že Boh stvoril svet na to, aby zjavil svoju slávu. Na to, aby bolo zjavné, aký je veľký a úžasný. Ale ja si dovolím navrhnúť ešte jeden dôvod. Boh stvoril svet preto, aby zjavil svoju slávu a aby naplnil svoju kreatívnu dimenziu aby vytvoril niečo, čo mu prinesie uspokojenie. A to je jednou z odpovedí na otázku, prečo máme potrebu byť užitoční. Pretože sme boli stvorení na boží obraz. Ďalej v Biblii, v prvej kapitole, je napísané o tom, ako Boh stvoril človeka a píše sa tam, učiňme človeka na svoj obraz. Mimochodom, ten plurál, to množné číslo, učiňme tam, nie je náhodou. Vieme, že Boh je trojediný. A je to ťažko predstaviteľné, ale myslím, že profesor Roháček sa to pokusil vystihnúť veľmi dobre. Boh hovorí, my učiníme. Človeka na svoj obraz podľa svojej podoby, a opäť, a, gramaticky možno nie je úplne a, na prvý pohľad jasná, ale veľmi dôležitá a, poznámka, nech vládnu nad morskými rybami. Teda nie, tak ako sme a, mnoho generácií verili, Adam, ale Adam a Eva, muž a žena, pretože ich stvoril rovnocenných a jeden pred druhého, k tomu sa ešte dostaneme. Nech vládnu nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad všetkým, čo pokrýva zem a Boh stvoril človeka na svoj obraz. Na svoj obraz znamená nielen len fyzická podoba, ale oveľa dôležitejšie to, kým Boh je, to, aký má charakter. Vrátanie tej kreatívnej dimenzie, potreby tvoriť. Na obraz Božího stvoril, mužské a ženské pohľave ich stvoril a Boh ich požehnal a Boh im riekol, "Ploťte a množte sa, naplňte zem a podmante si ju. Opäť dôležitý moment, v Slovenčine podmaniť si niečo, má takú konotáciu vládnuť, rozdeľovať, nie nevyhnutne pozitívnu. Dávam silne do pozornosti, že potom neskôr v prvej a druhej kapitole je zapísané o tom, aké povinnosti mal človek a ako spravoval svoju zem, ktorú dostal. A človek nad zvieratami nevládol spôsobom, že ich nejakým spôsobom zotročil alebo jedol, pretože človek sa, ako vieme, živil ovocím v tej dobe. Každopádne úloha človeka bola spravovať zem. Bol hlavným správcom tým, ktorý sa mal starať o to, aby všetko fungovalo dobre. Tak ako som povedal, človek bol stvorený na Boží obraz, vrátane Božieho charakteru a jeho vlastnosti. A potreba byť užitočný, potreba tvoriť bola vložená do nás a je našou súčasťou od začiatku až na koniec. A chcem ti povedať, že mnohokrát sa môže stať, že máš pocit, že nič nedáva zmysel. Alebo si niekde, a nie si si istý, že či to je miesto, kde máš byť. To, čo ti môže pomôcť pochopiť, či toto tvoje konkrétne práve miesto je to, kde ťa poslal Boh, môže byť odpoved na otázku, cítim sa užitočný. To, čo robím, dáva zmysel nielen pre mňa, ale aj pre moje okolie. To, čím sa zaoberám, čím trávim svoj čas, má význam. Ďalej sa píše, že keď hospodín Boh stvárnil z hliny všetku polnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ich človeku, aby videl, ako ich pomenuje. Ako človek pomenoval každú živú bytosť, tak sa volá. Človek dal mená všetkému dobytku, všetkým nebeským vtákom a všetkým polným zvieratám. Takže tu čítame o tom, že Boh stvoril človeka, stvoril ho ako kreatívneho, dal mu potrebu byť užitočným a potom sa prišiel pozrieť, ako to išlo. Predstavte si ten tlak, ktorý Adam a Eva mali. Čo keby tie zvieratá nepomenovali dobre. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým? Ja by som bol asi dosť nervózny, ale to, čo je podstatné tu, je, že toto, verím, je potvrdením našej podstaty a toho, prečo máme potrebu byť užitočný. Je veľmi často viditeľné a som, som veľkým zastancom toho, že Boh a veda sú vlastne jedno. Mnohokrát vzniká napätie medzi tým, čo si myslíme, že prináša veda a to, čomu veríme, že hovorí Božie Slovo alebo, alebo náboženstvo. Nemyslím si, že to je pravda. Ja myslím si, že čím viac nejaký objekt alebo predmet alebo jav veda skúma, tak tým bližšie sa dostane k tomu poznaniu, že je to v na prostom súlade s tým, čo hovorí Boh. Verím, že Boh stvoril matematiku a fyziku a preto našich mladých vždy nezabudnem povzbudiť, aby už študovali, pretože je to pre nich dobré. Každopádne v tom, o čom dnes hovoríme, teda o tom, čo nás motivuje, čo nám prináša uspokojenie, veda tiež urobila pomerne veľký krok. A Abraham Maslow, americký ktorý sa celý život zaoberal motiváciou, prečo robíme veci, tak prišiel na to, že každý z nás má niekoľko úrovní toho, čo potrebuje, chce a túži, aby sa stalo v jeho živote, aby bolo naplnené. A táto vec za mnou sa volá Maslová pyramída a to, čo chcem dnes zdôrazniť, je pomerne jednoduché, ale veľmi dôležité. Na tej Najspodnejšie úrovni sú potreby, ktoré súvisia s tým, aby sme mohli žiť. Je tam jedlo, sú tam základné životné potreby. Potom, ako ich naplníme, tak začneme premýšľať o tom, že chceme žiť v bezpečí. A bezpečie práve v týchto dňoch je tak... Hrozne krehké. Chceme, aby sa o nás niekto postaral. A už toto nie je úplne samozrejme. A samozrejme ani pre všetkých ľudí, ani tie základné potreby nie sú samozrejmosťou. Každopádne potom, ako sú naplnené, tak prichádza potreba vzťahov. Človek bol stvorený ako sociálna bytosť. Človek v izolácii chradne a nedokáže plnohodnotne žiť. Na to, aby sme mohli fungovať, tak potrebujeme spoločenstvo, potrebujeme rodinu, potrebujeme priateľov, potrebujeme niekoho, s kým budeme interagovať. Potom, ako máme svoje spoločenstvo, tak prichádza veľmi zaujímavý moment prichádzajú naše ambície. Ďalším stupňom zadozučinenia a toho, čo nás robí šťastnými a toho, čo nám prináša pocit naplnenia, je realizácia našich ambícií. Chceme byť lepší ako tí ostatní. Chceme dosiahnuť viac. Chceme, aby si všetci všimli, že sme dosiahli viac. Môže to znieť tak trochu negativisticky a hlavne v cirkvi, že toto nie je dobré. Chcem ti len povedať, že to je to, čo je v našej prírodzenosti. Človek má ambície. Človek chce, aby si tí ostatní všimli, že niečo pre nich robí. Človek túži po bohatstve. A je veľmi zaujímavé, že veľmi presne tak, ako po celoživotnom výskume pán Maslov uzatvoril a to, čo je napísané v Biblii, potom, ako dosiahneme všetko toto, ako sú splnené naše základné potreby, potom, ako nájdeme spoločenstvo, ktorého sme súčasťou, potom, ako získame nejaké materiálne statky alebo postavenie, tak stále nenachádzame úplné naplnenie. Viete, poznám pomerne dosť veľmi bohatých ľudí. A veľká väčšina z nich má jednu spoločnú frustráciu. Potom ako šplhajú po tom pomyselnom rebríku, či už kariéry, alebo, alebo á, nejakého, nejaké, nejakého, majetku, alebo, alebo hodnoty, ktorú tvoria, tak dojdú do bodu, kedy vlastne už nemajú veľmi po čom túžiť. Už majú svoj dom, majú svoje autá, mnohí majú lode, lietadlá. Chápem, že to sú veci, ktoré prosto pre väčšinu z nás sú nepredstaviteľné, každý má ten svoj pomyselný strop niekde inde. Máte pocit, že sú ľudia, ktorí ten strop nemajú. Chcem ti povedať, že majú. Každý jeden z nich prišiel do bodu, kedy zistil, že to všetko nedáva zmysel. Pred mnohými rokmi, a ja svoj príbeh som s vami sdielal, som mal pocit, že keď už budem zarábať toľko, to, tak, tak to bude super a budem môcť toto a hento. A vždy, keď som sa dopracoval do, toho, do, toho, do tej úrovne, o ktorej som sníval, tak sa svoje prapodstate nič nezmenilo. Stále som mal ten pocit, že niečo míňam, niečo, niečo mi stále chýbalo. A takto je to bez ohľadu na to, ako vysoko na tej úrovni stojíš alebo budeš stať alebo si myslíš, že by si mal alebo mala stať a mohla. Vždy keď sa tam dostaneš, vždy keď to bude definované tým, čo máš alebo tým, kým si v rámci spoločnosti, v ktorej sa nachádzaš, tak vždy tam bude niečo chýbať. A to je to čo sa nachádza na absolútnom vrchole tejto pyramídy. Maslow to pomenoval sebarealizácia. Ja si dovolím to trochu preformulovať. To, čo verím, že prináša naozaj uspokojenie a je konečným stupňom, tak je pocit, že si užitočný a užitočná. Že robíš niečo, z čoho nenevyhnutne musíš mať osochty, ale vidíš, že meníš životy iných. A mimochodom, to je to, čo ženie mnoho bohatých ľudí, aby sa venovali charite, aby podporovali rôzne nadácie a projekty. Mnohokrát je to ten pocit, že si vlastne kupujú svoju užitočnosť. A pokiaľ si tú užitočnosť len kupuješ, tak ti chcem povedať, že žiaľ ten pocit naplnenia a uspokojenia bude krátkodobý alebo nepríde vôbec. Pretože užitočnosť si není možné kúpiť. Užitočnosť musíš vytvoriť. Tak, ako sme o tom čítali v Genesis v prvej kapitole. Vtedy sa dopracuješ k pocitu naplnenia a uspokojenia. Čo to teda znamená byť užitočný? A chvíľku som váhal o tom, že akým spôsobom to vysvetliť čo najlepšie a keďže sme v cirkvi, tak na základe nejakého biblického príbehu. A včera som bol inšpirovaný teda ešte jednou vecou. Mali sme taký kvíz, včera mimochodom a bolo stretnutie služobníkov a hovorili sme o tom, čo to znamená byť v službe a čo sú tie dôležité momenty ako a jednak robiť službu dobre, ale ako nezabudnúť na to, že máme povinnosti voči sebe a voči rodine a voči Bohu a služba nemá byť náhradou alebo obmedzením v žiadnej z týchto troch kategórií. Ale to, čo ma zaujalo, bolo, že mali sme taký kvíz, kde bola otázka, s ktorou z biblických postav by si sa chcel stretnúť. A prekvapivo, sa väčšina z nás chcela stretnúť s Dávidom. A preto som si dovolil požičať Dávida, aby som vykreslil, čo to znamená byť užitočný. Chcem vás dopredu upozorniť, že ten klasický Dávidov príbeh o tom, ako sa z pastiera stal bojovník a kráľ a hudobník, pozrieme sa na dnes na trochu z inej strany. Všetci? alebo väčšina z vás pozná Dávida. Dávid prešiel cez výšiny a údolia. A boh o ňom povedal, že je to muž podľa jeho srdca. Dávid zažil obrovské víťazstvá, ale aj veľké prehry a pády. Akokoľvek to bolo, tak Dávid bol Božím mužom. Nachádzame ho momentálne na začiatku jeho príbehu, kedy sa stal súčasťou kráľovskej rodiny. A možno si spomeniete, že prvý král, Saul, ktorý vládol v Izraeli, tak na sklonku svojej kariéry a aj života trpel veľmi náročným psychologickým ochorením, kedy nebol schopný mnohokrát sa sústrediť. Je napísané, že na ňoho zostupoval zlý duch, mal záchvaty. A postupom času jeho pícha a jeho rozhodnutia zlé ho menili, menili jeho charakter. A z kráľa, ktorý bol pomazaný nad Izraelom, sa stáva zatrpknutý, ješitný muž, ktorý sa rozhodol, že svojho protivníka zabije. A nebolo to len také malé rozhodnutie niekde v sebe, že to urobí náhodou alebo prosto nejak v skrytosti. Toto rozhodnutie bolo relatívne opulentné a až tak že aj jeho syn, jeho okolie o tom vedeli. Takže Chao sa rozhoduje, že zabije Dávida. Dávid na druhej strane, muž podľa Božieho srdca, bol užitočný. Bol užitočný, pretože pôsobil veľké dobro. A to až tak, že si to všimli všetci v rátane Jonatána. Pozrime sa na to, čo je tam napísané. Tak hovoril Jonatán Saulovi svojmu otcovi, Dobré o Dávidovi a povedal mu, nech nehreší král proti svojmu služobníkovi Dávidovi, veď sa ničím neprehrešil proti tebe, pretože to, čo robí, je veľmi dobré. Na to, aby si bol užitočný, tak potrebuješ robiť veci, ktoré sú veľmi dobré. Bez ohľadu na to, kde sa nachádzaš na svojej ceste, vždy si môžeš vybrať medzi tým dobrým a nedobrým. Chcem ťa povzbudiť, aby si sa rozhodoval správne. Byť užitočný znamená robiť dobré veci. A mnohokrát to znamená robiť dobré veci aj za cenu toho, že to bude nepohodlné. Je také zložité neslovenské slovo integrita ktoré vieme dobre preložiť, ako robiť správne a dobré veci vtedy, keď sa nikto nepozerá. Chcem ťa povzbudiť, aby si o tom premýšľal. A v každom jednom rozhodnutí hľadal, čo je dobré. Nie nevyhnutne pre seba, dobré pre tých ostatných. Pretože to je základom užitočnosti. Keď sa posunieme v príbehu Dávida, byť užitočným znamená robiť dobré veci a prinášať pomoc, ktorá mení okolnosti. A opäť nájdeme Dávida v takom nenápadnom príbehu, kedy jemu bola poskytnutá pomoc, ktorá zásadným spôsobom zmenila okolnosti. Je to príbeh o Abigail, o tom, ako Dávid, bojovník, vodca veľkej skupiny mužov, prichádza Abigailinu manželovi a hovorí máme hlad, pomôž nám. A Abigailin manžel ich arrogantným spôsobom posunie preč oduženie. Dávid má všetko právo byť nahnevaný. A viete, v tých dobách vojen byť nahnevaný nebolo úplne dobré. A od toho byť nahnevaný a niekoho zabiť bola veľmi krátka cesta. A to je to, čo sa stalo Dávidovi. Dávid je rozhodnutý, že tohoto muža zabije, pretože tam nešlo len o to, že im odoprel pomoc. To znamená, že on sa postavil proti ním. On tým vyjadril svoj postoj, že ich nebude podporovať, teda bude bojovať proti ním. A je rozhodnutý, že s touto situáciou bude jednať. A vtedy Abigail urobí veľmi zaujímavú vec zoberie je chleby a bez toho, že by o tom vedeli, manžel prichádza za Davidom a hovorí, prosím, zváž alternatívu. A je tam napísané veľmi krásne slovo, nebude ti to na závadu. Mnohokrát, keď sa zamýšľaš nad tým, čo máš urobiť, akým spôsobom máš byť užitočný, zváž alternatívy nebude ti to na závadu. Tak ako v Davidovom prípade, David sa nestal vrahom a vlastne trajektória jeho cesty sa vybrala úplne iným smerom. Pretože keby bol vtedy jej manžela zabil, tak by spôsobil rozkol a možno by sa nebol nikdy stal kráľom. To, čo robí rozdiel, sú malé detaily. Zváž, čo tvoje kroky urobia, aký budú mať vplyv a dopad na tvoje okolie. Zváž, pretože ti to nebude na závadu. Užitočný znamená robiť dobré veci, znamená prinášať pomoc, ktorá mení okolnosti a byť ochotný a byť k dispozícii. To, že niekto môže, ešte neznamená, že chce. A to, že niekto môže a chce, ešte neznamená, že to naozaj urobí. To, čo potrebuješ urobiť, je rozhodnutie. Potrebuješ sa dať k dispozícii a potrebuješ vykročiť. Tak ako David. David bol pastierom, bol poslaný k vojsku, nie preto, aby bojoval jeho otec ho poslal za svojimi bratmi, aby doniesol úplatok v svojej prapodstate pre veliteľov ich bratov, prosto zrejme preto, aby na nich neboli tak tvrdí. Nie je to podstatné pre náš príbeh. To, čo je podstatné, je, že David tam prichádza a vidí, že izraelský národ, vojsko, živého Boha, je zosmiešňované a čelí obrovskej presile a vlastne nemožnej situácii. David samozrejme nebol hlúpy a chápal, že stojí pred zásadnou otázkou. To, či sa stane súčasťou tohoto príbehu alebo nie. A to je mnohokrát aj náš prípad. Mnohokrát stojíš pred otázkou urobím ten krok, ale budem čeliť možno nepríjemným alebo nebezpečným okolnostiam. Je to to, kam ma volá Boh? A je tu zaujímavý ešte jeden moment, keď čítame, že akým spôsobom vlastne sa Dávid dal k dispozícii, ako vstúpil do služby, tak nám dáva možnosť pochopiť, že nie vždy potrebuješ prísť a povedať, pastor, som pripravený, chcem kázať. V nedelu, dobre? A to možno aj bol dobrý príklad. Akokoľvek, to, čo som chcel povedať, je, že Dávid neprichádza za kráľom, pretože vie, že s veľkou pravdepodobnosťou by sa ku kráľovi nedostal. Dávid je rozhodnutý, že sa dá k dispozícii a používa svoj mozog na to, aby vlastne umožnil kráľovi, zistiť, že má Dávida a že Dávid je pripravený sa postaviť na jeho stranu. A preto sa opakovane pýtal mužov, nie preto, že by ten prvý alebo druhý krát, keď mu odpovedali, čo dostane ten, ktorý porazí Goliáša, že by to Dávidovi nedošlo. On chcel, aby sa o tom začalo hovoriť. Pretože to bola jeho cesta ku kráľovi. To bol ten krok, ktorý potreboval urobiť, aby sa o ňom král dozvedel. Takže David sa dal k dispozícii, ale urobil to rozumným spôsobom. A chcem ťa povzbudiť, keď chceš vykročiť do služby, keď chceš byť užitočným, urob to múdro. Urob to múdro. Samozrejme, David vzbudzuje pozornosť, kráľ si ho dáva zavolať a zvyšok je história. Premýšľajme o tom, čo by sa stalo, keby to David urobil nejako inak. Je pravdepodobné, že ten príbeh by bol iný. Posledné, čo je dôležité pre tvoju a moju užitočnosť, je byť efektívny. To, že sa vypneš k nejakému obrovskému výkonu, ešte neznamená, že naozaj niečo veľké urobíš. Potrebuješ použiť svoj mozog a potrebuješ robiť veci tak, aby naozaj prinášali výsledok. Potrebuješ byť efektívny. To znamená, že potrebuješ, aby tvoja energia bola vynaložená tým správnym spôsobom. Opäť kúsok z Dávidovho života a jeho histórie. Dávida nachádzame na úteku, kedy ho prenasleduje Šaul. A Dávid nachádza Šaula nestráženého a tá prvá vec, ktorá by každého z nás napadla je môj úhlavný nepriateľ je tu, Boh mi ho vydal a ja ho zabijem. Stanem sa kráľom. To úplne je proste vec. Nie je tam žiadna ako keby odbočka. Zdá sa na prvý pohľad, že to je tá najsprávnejšia stratégia. Ale Dávid robí niečo iné. Dávid rozumie, že by ho to nestalo veľa energie. David je skvelý a skúsený bojovník, to znamená, že zabiť nepripraveného Saula je pre neho detail. Ale David vie, že toto by nebolo najefektívnejšie využitie jeho energie a tej situácie, ktorú mu Boh dáva. Namiesto toho, aby zabil kráľa, tak vykoná niečo, čo zmení nastavenie Šaula voči nemu. A oveľa dôležitejšie, o čom sa bude rozprávať tisíce rokov neskôr. Pretože Dávid urobil správnu vec. Dávid urobil niečo, čo malo najväčší vplyv na jeho budúce konanie. Poprvé, nedopustil sa hriechu, i keď by sme mohli diskutovať, že bol vo vojne a Šaul ho chcel zabiť, to znamená, že tým, že by ho zabil, tak by sa vlastne iba bránil ale tam sa dnes nechceme pustiť. Chceme sa sústrediť na to, čo je reakcia kráľa Šaula. Potom, ako si uvedomil, čo sa stalo, Šaul hovorí, hospodin odplatí ti dobro, ktoré si mi dnes preukázal. Teraz už viem naisto, že sa staneš kráľom a pod tvojim vedením bude kráľovská moc Izraela pevná. Na to, aby si bol užitočný, potrebuješ robiť dobré veci. Potrebuješ poskytovať pomoc, ktorá mení okolnosti. Potrebuješ byť efektívny. A to, čo je na tom celom najlepšie, je, že byť užitočný ti prináša naplnenie a zadozučinenie. To, že robíš veci pre iných, má v svojej prapodstate najväčší vplyv na teba samého. Na teba samú. Tým, že konáš dobro, tak sa dostávaš na samý vrchol tej pyramídy, o ktorej sme si hovorili. Tvoja realizácia, tvoja kreativita, tvoje zadozučinenie, ti prináša naplnenie a pokoj. Píše sa o tom, že potom, ako Dávid prežil svoj život a prežil všetky tie výšiny a pády, viete, že Dávid bol okrem všetkého iného veľký umelec sa napísal množstvo žalmov, tak píše o tom, ako Boh dobrom nasycuje tvoj život a obnovuje tvoju mladosť. Žalm 103 je jeden z posledných, ktoré Dávid napísal. Také zhrnutie jeho dlhého života. Chcem ťa povzbudiť. Hľadaj to, čo Boh pre teba pripravil. A premýšľaj o tom, akým spôsobom môžeš byť užitočná alebo užitočným. Je zrejme, že máš byť užitočný preto, lebo je to pre teba dobré. Ale okrem toho, že je to dobré pre teba, tak je to aj poverením a naplnením Božieho poslania. V Rímanoch čítame o tom, ako stvorenstvo túžobne očakáva zjavenie Božích synov a dcer. Čo to znamená? Znamená to, že Tvoj postoj a to, akým spôsobom si užitočný pre ostatných, tak poukazuje jednak na Božiu slávu, ale aj na Boží charakter. Tí, ktorí sú okolo nás, tak pozorujú to, ako sa chováme, aké máme postoje. Boh nám dal poverenie, aby sme boli dobrými veľíslancami Jeho kráľovstva pretože tým najlepšie hovoríme o Bohu. Naplnenie Božieho povolania prinesie naplnenie tvojich potrieb. Keď sme hovorili o Genesis, o prvej knihe, o tom, ako bol stvorený svet, tak sme zabudli na jednu malú časť. Hovorí sa o tom, že Boh stvoril človeka ako muža a ženu. A zhrnul to v tom, že nie je dobré byť človeku samotnému. Učiním mu pomoc, ktorá by mu bola roveň. Na to, aby si bol skutočne užitočný, nemôžeš byť užitočný sám. My sme súčasťou spoločnosti a sme spoločenské stvorenia. Naším mandátom, našim poverením je, aby sme boli ako telo Kristové užitoční jeden pre druhého a pre svet okolo. Tak ako nemôže telo dobre fungovať bez ruky alebo bez nohy, tak spoločenstvo nemôže dobre fungovať bez teba a bez mňa. Každý z nás má svoju úlohu. A to je to, s čím som začal. Každý z nás má poverenie. Pre každého z nás má Boh dobrý plán dobrý plán, ktorý vedie k dobrým veciam. A ten plán zahrňa aj trochu práce. Je to pozvanie do toho, aby ty a ja sme boli užitoční. Užitoční jeden pre druhého a pre svet, ktorý nás obklopuje. Aby sme tým vydávali dobré svedectvo o Božej veľkosti a láske. Takže Poďme sa spolu zamyslieť nad tým, kde sa ty a ja nachádzame. Mnohokrát sa nachádzame na v hlbine depresie a frustrácie, kedy sa nestaráme o nič. Ale chcem ti povedať, že to nie je to, čo Boh pre teba naplánoval. Boh pre teba naplánoval dobré veci A to, že sa staráš iba o seba, tak ťa ochudobňuje. Tak ako sme dnes hovorili, to najlepšie, čo môžeš urobiť, je starať sa o iných. Pretože to prináša veľký kus uspokojenia a naplnenia tvojich potrieb. A na to, aby si to mohol robiť efektívne, tak je skvelé, pokiaľ sa staneš súčasťou spoločenstva a nejakej služby. Pokiaľ máš priestor, tak prosím príď. Chcem ťa pozvať, aby si sa stal súčasťou služby. Či už tej, ktorá je viditeľná, alebo takej, ktorá je neviditeľná. Akokoľvek to urobíš, bude to pre teba na dobré. Pretože Boh má dobrý plán Nielen pre teba, ale aj pre tvoje okolie. A veľmi často ty si súčasťou toho dobrého plánu tvojho okolia. A Boh môže použiť kohokoľvek iného. Nepremeškaj tú šancu. Pretože to uspokojenie a naplnenie, ktoré ti prinesie byť súčasťou Božieho plánu pre niekoho iného, je nemerateľné. A nemusíš sa obávať bez ohľadu na to, kde sa nachádzaš na svojej životnej ceste, koľko rokov si strávil alebo nestrávil podporou a pomocou iným, Boh ťa volá dnes. Boh neposiela na dôchodok. Boh dáva sezóny a rôzne povolania pre tie sezóny. A možno dnes je ten deň, kedy máš vstúpiť do novej sezóny svojho života. Tak ťa chcem povzbudiť, aby si hľadal Božiu tvár aby si skúmala svoje srdce. Aby si sa pýtala, či miesto, na ktorom sa nachádzam, je to, kde ma volá Boh. Je to, kde som užitočnou alebo užitočným pre svoje okolie. Chcem vás povzbudiť. Najťažší krok je ten prvý. Všetky ostatné sú už ľahké. A keby to bolo vyučovanie? bez citátu od Charlesa Spurgeona, môjho najobľúbenejšieho kazateľa. Ľudia nečítajú Bibliu. Ľudia čítajú a pozerajú sa na nás. A preto buďme dobrým obrazom písem a Boha pre nich. Nech vás mocne požehná.